Pensare escuchevo un rato mirándote. Tengo que hablar contigo hoy. Stop, stop, stop. Keď budeme toto počúvať, tak sa nám niečo môže stať. Daj to ešte raz. Ale víš co, super, pretože máš ešte jednu možnosť začať rytmicky. Dobre. Ja ti dám trošku hlasnejšie podklad, aby si vedel, kde je sever. No. Daj to. Si, ser escutevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Superstar. Už v neděli večer na Nově.